Richard Head Kadari. Kau ni orang kau tu. Ispiran tu. Halo! Z východu! Dobrý. Co hľadáte? Tam my sme išli z východu a hľadáme dajakú paradnicu, že tu máte dajakú kvitku. Máme pekné ženy tu, ale záleží na mladého, či sa tu zobere. Kaukáze nám dajakú, no jak... No lebo tu. Toto pre mne. Pekné ženy, co se? Ukážte nám druhú. Nie to tam. Nie je to tak? Alam mo yun? Puta. Ano? Žišli sme sa tu v radostnej chvíli na pozvanie našich snúbencov, aby sme im boli svedkami a spolúčastníkmi ich rozhodnutia. Vzájomnej oddanosti s požehnaním cirkvi svätej v prijatí sviatosti stavu manželského. Prvne sa odobrieme do chrámu Božieho. Chcem vám, milí snúbenci, povedať niekoľko slov. Vychovávať dieťa a pripraviť ho do života, tak ako vy tu dnes stojíte, pripraviť ho pre manželský život predchádzalo vašich rodičov veľa námahy a starosti. Starosti matky o zdravie, starosti otca o hmotné potreby, náboženská výchova, zaistenie povolania. To všetko, milí snúbenci, museli vaši rodičia postarať sa, aby vás pripravili pre život. Nebuďte preto ako vtačík, ktorého keď rodičia vychovali, sa dá na krydielka, uletí a viac sa nevráti. Človek je rozumný tvor, má sa vedieť za dobro odmeniť, poďakovať sa. Vám sa teraz naskytla príležitosť poďakovať sa svojim rodičom za výchovu vieru Boha, ktorú vám vštepovali do vašich srdc. Túto vieru si zachovajte, nech vám je oporou v ťažkostiach vášho života. Poďakujte svojim rodičom za ich lásku, ktorú vás zahrňali až do tejto chvíle. Vracajte sa do svojho rodičovského hniezdečka radi a buďte svojim rodičom dobrou oporou v ich starobe. Vám, milí snúbenci, na cestu spoločného života ešte niekoľko ponaučení. Manželstvo je ustanovizeň dvoch žijúcich ľudí, ktoré, ak má byť šťastné, musí spájať lásku, a to taká, ktorá vie odpúšťať a vie sa obetovať. Odpúšťanie a obetovanie sa jeden pre druhého nájdete v zmysle manželstva. Vedieť a dokázať odpustiť, vedieť sa niečoho zrieť v prospech toho druhého, musí u vás vyvolať radosť a uspokojenie. A z toho potom vyplýva pocit šťastného manželstva. Tiež by sa vám tak darilo. Teraz pokladujte im pred vašich rodičov, poďakujte sa im za všetko, čo pre vás urobili. A na spoločnú cestu životom na prijatie sviatosti manželstva príjmite od nich rodičovské požehnanie.
ty. Sabe, agora. Já.
priviedol ho k Adamovi, aby videl, ako by ho nazval. Pretože ako ho nazve, také bude jeho meno. A nazval Adam menom všetok dobytok, všetko nebeské vtáctvo a všetku voľnú zver. Pomocnicu však, čo by mu bola podobná, nenašiel. Potom Pán Boh dopustil na Adama tvrdý spánok a keď zaspal, vybral mu jeho jedno rebro a jeho miesto zaplnil mäsom. Na to z rebra, ktoré vybral Adamovi, Pán Boh utvoril ženu a priviedol ju k Adamovi. Tedy povedal Adam: napokon toto je kosť mojich kostí a telo z môjho tela. Bude sa volať mužena, lebo z muža je vzata. Preto opustí muž svojho otca i matku a príľne svojej manželke a budú jedným telom. Počuli sme Božie slovo. Milostivý a milosrdný je Pán, zhovievavý a veľmi láskavý. Milosrdný je Pán, zhovievavý a veľmi láskavý. Dobrý je Pán ku každému a milostivý ku všetkým svojim stvoreniam. Nech ťa oslavujú, Pane, všetky tvoje diela a tvoji svätí nech ťa veledia. Milostivý a milosrdný je Pán, zhovievavý a veľmi láskavý. Oči všetkých dúfajú v Teba a Ty im dávaš pokoru pravý čas. Spravodlivý je Pán všetkých svojich cestách, svätý vo všetkých svojich skutkoch. Blízko je Pán ku všetkým, čo ho vzývajú, ku všetkým, čo ho vzývajú úprimne. Milostivý a milosrdný je Pán, zhovievavý a veľmi láskavý. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, žite v láske, ako aj Kristus nás miloval a seba samého vydal za nás. Buďte si navzájom poddaní v básni Kristovej. Ženy, buďte podriadené svojim mužom, ako by samému Pánovi, lebo muž je hlavou ženy, ako Kristus je hlavou cirkvi, on, ktorý je spasiteľom tohto svojho tela. Ako cirkev je podriadená Kristovi, tak aj ženy svojim mužom vo všetkom. Vy mužovia, milujte svoje ženy, ako si aj Kristus zamiloval cirkev a seba samého vydal za ňu, aby ju posvetil a očistil obmytím vodou a slovom. A tak si pripravil cirkev slávnu bez poškvrny a vrásky a bez akejkoľvek inej chyby, aby bola svätá a bez úhony. Takto i mužovia sú povinní milovať svoje ženy ako vlastné telo. Kto miluje svoju ženu, seba samého miluje, veď nikto nikdy nemal v nenávisti svoje telo, ale si ho živí a opatruje tak, ako Kristus svoju cirkev, pretože sme putmi jeho tela. Preto muž opustí otca i matku a príľne k svojej manželke a stanú sa obidvaja jedným telom. Je to veľké tajomstvo. Hovorím to však so zrieteľom na Krista a na cirkev.
nás Boh zamiloval. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš pozdvihol oči k nebu a hovoril: Otče, nadišla hodina, osláv svojho syna, aby syn oslávil teba tak, ako si mu dal moc nad každým telom, aby všetko, čo si dal ty jemu, im daroval večný život. A večný život je v tom, aby poznali teba, jediného pravého Boha, a toho, ktorého si poslal, Ježiša Krista. Ja som ťa oslávil na zemi, dokončil som dielo, ktoré si mi dal vykonať. A teraz ty, Otče, osláv mňa pri sebe slávou, ktorú som mal od teba skôr, ako bol svet. Zjavil som tvoje meno ľuďom, ktorých si mi dal do sveta. Tvoji boli a dal si im mne, a oni zachovali tvoje slovo. Teraz poznali, že všetko, čo si mi dal, je od teba, lebo slová, ktoré si dal pri mne, ja som dal im. A oni ich prijali a naozaj spoznali, že som vyšiel od teba a uverili, že si ma ty poslal. Za nich prosím. Neprosím za svet, ale za tých, ktorí si mi dal, lebo sú tvoji. A všetko, čo je moje, je tvoje. A čo je tvoje, je moje. V nich som oslávený. Už nie som vo svete, ale oni sú vo svete a ja idem k tebe. Počuli sme slovo Pána. O pár minút, keď skončím tento svoj príhovor, budeme svedkami toho, ako si oni tu pred nami vyznajú svoju lásku. A uzáveru manželskú zmluvu. Zmluvu, že sa budú milovať do konca svojho života. Šťastie aj nešťastie, zdravie, chorobe a tak ďalej. Budete počuť, nebudú teraz všetko opakovať. A to zmluva je veľmi dôležitá. My poznáme rôzne zmluvy v svojom živote, hlavne my starší, a ešte mali možnosť, že možno niečo predávali, si museli podpísať, teda, že áno, predával túto vec, a ten druhý ju kupuje. Alebo možno keď si dostali byt, si museli podpísať nájomnú zmluvu, že tento byt bude nám pán, ktorý sa bude starať. A potom, keď na konci omše dá táto ústna zmluva, ktorá bola uzoretá, sa podpíše, že tie ich ako keby oltáru podpíšu na papier. Papier je napísané, je to zmluva medzi nimi dvoma. Každá tá zmluva, tá obchodná, je taká veľmi jednoduchá, že ja ti niečo dávam, ty si niečo chceš, ja teda niečo chcem za to, že ty si to berieš. Hej, chceš nové auto, dobre, zaplať. Hej, chceš byť, dobre, zaplať. Je to veľmi jasný vzťah, tam nie je veľmi kam utiesť. Keď nezaplatíš, nedostaneš. Hej, ako platíš penále, potom keď za nájem, že dáš na čas, tak potom teda ti vyjúmu penále. Alebo keď to zmluva o nejaké požičke, tak ti povedia, dobre, požičal si 500 eur, musíš ich vrátiť dovtedy a ešte zaplatíš toľko a toľko. Táto zmluva, ktorú budeme trochu počuť, je ale úplne iná. Tam sa hovorí, ja nie že ti dávam, ale ja sa ti dávam. A to je aj veľký rozdiel. Že ja dávam seba samého tebe, lebo ťa milujem. Jeden druhému sa dávajú. Nepočuť, že túto prijatie, že som ľudia, a ja si to beriem. Ja, Tomáš, si beriem teba, ja, Eva, teba Tomáš. Vzájomné dávanie, ale aj príjmanie. Táto zmluva je totiž to nie je zmluvou finančnou, zmluvou lásky. To zmluva, ktorá je najväčšia a najkrajšia na svete. Je to zmluva, ktorá je večná. Je to zmluva, ktorá otvára cestu do neba. A kto chce ísť do neba, musí ísť po ceste lásky. A Boh je láska. A oni sa zavezujú, že sa budú milovať, že budú spoločne
tých ťažkých chvíľach, aj v tých pekných chvíľach. Chcem vám